Žiakom nám ubúda problém zostaviť družstvo, tak sme aj použili jedného chlapca ale zatiaľ postačuje to, takže zvládame to s menšími problémami. Čo sa týka takých aktivít, radi športujú žiaci, áno. Slabšie v učení vieme, ako aj my, keď sme boli žiaci, radši sme sa venovali športu, jak takým učeniu. Takže chlapci, florbal a dievčatá, tak volejbal trošku, ale to len tak do kruhu, že nie ako cez sieť. Máme nevýhodu, že máme malú telocvičňu a tam žiaľ Bohu sa nedá takéto športy veľmi tak hrať, takže, ale basketbal, tak to hraje. No, niekedy žiaľ Bohu je to teraz je to nevýhoda, pretože malé priestory a tam je to práve na tú chybu, že tí žiaci, no, je to malá vzdialenosť, takže tam by to žiaľ Bohu žiadalo sa väčšie hrysko. Na florbal, tak tam to postačuje, takže záleží na aký šport ide, hej, lebo tam hrajú tie priestory. Druhýkrát sme na tomto podujatí, takže keď dostaneme pozvanie, ideme. Aj my sa snažíme, učitelia, že štve nás to keď tak, že spadne zle lopta, že no, je to v nás krátka, že takže, ale radi, že súťažia, chcú vyhrať, no žiaľ Bohu, nevždy sa. Hlavné je zúčastniť sa, nemusí sa vyhrať.